jedľu si kúpili školáci zo základnej školy Sibirska v Prešove, ktorí sa vyzbierali na tú konečnú sumu 50 eur a symbolicky si kúpili jeden strom a potom si boli aj tento strom v lese vybrať fyzicky. Boli sme s nimi na výlet a toto jedlo sa im páčilo. Aj takú zaujímavú príhodu, keď vlastne sa išli školáci pozrieť na túto jedlu? Áno, keďže skupina detí robí trošku hluk, tak sa im podarilo vyplašiť vlka, ktorého vlastne sfotila a videla kolegyňa, ktorá bola kúsok od nich v lese. A vlastne my sme im to potom ani nepovedali nakoniec, pretože tá kolegyňa nám to povedala až neskôr, ale to musel byť veľmi pekný zážitok minimálne pre ňu. Máme tu viac ako 20 druhov stromov, čiže ľudia si môžu vybrať jednak nielen jedľu búk, ale napríklad aj javor alebo brest. A samozrejme aj vekovo sú rôzne tie stromy, takže môžu si vybrať aj takýto veľký ospalý strom, alebo aj maličké stromčeky, semenáčiky, alebo prípadne aj padnuté stromy. Napríklad naši kamarádi kapucíni z Bratislavy si vyslovene vyberajú padnuté jedle. Pričom niektorým ľuďom sa napríklad páči aj vyslovene zhnité pahyle z nejakých dôvodov, možno preto, že sú plné života. Svoj strom tu má napríklad Olga Tokarčuk, poľská spisovateľka, Vyslava Šimborská, hudobníci ze Zmodu, potom napríklad Jarek Nohavica, ktorý má okolo svojho stromu aj fanklub. A potom strom dostali od svojich obdivovateľov napríklad aj pán Attenborough, alebo Gary Snyder a podobne. Čiže strom sa dá darovať aj sebe, ale dá sa darovať aj niekomu, koho obdivujete, alebo komu chcete spraviť radosť, alebo má napríklad narodeniny alebo svadbu.